Vítajte pri dnešnom videjku. Kamarát mi na narodeninám vypálil takéto nože. Majú zaujímavý tvar. Sú aj dosť hrubé, pol centimetra, 25 cm dlhé, ale bez otáčky, asi vzhľadom na tú ručku, dokážem zatiaľ dostať len nejakých 5 metrov. Armádnou technikou je to asi niečo podobné ako aj bežný nôž. Ak sú tam, poďme sa ako vždy na ne pozrieť. Armádnou technikou to ešte ide, ale bez otáčky. A mi to fakt podarilo tak do tých 5 metrov. Zatiaľ viac nie. Ale srandovné nože tak doví pri ďalšom videjku.